Zlatička už chodí dole. No dobre. Poď. Ja sa idem hrať s koníkom. Dobre, Zlatko. A ja neviem, čo pôjdem robiť. Ja celko pôjdem pozerať alebo niečo. Veď nemusíš Zlatko nič robiť, ak nevieš. Mami, aha, môj koník papa jablčko. Áno, Zlatko. Choď. A ja neviem, čo chcem robiť. Veď sa s niečím hraj. Mami, ja spravím takúto prikažku. Ja som to preskočil. To som nečakal. Zlatko nič nespravoval. Zlatko? Zoberieš cibulové čipsy, prosím? No, dobre. Ale vieš o tom, že ja musím tú cibulu nakrájať. No a ty si chlap. No dobre, ale ja budem z toho plakať a chlapi neplačú. A čo ženské plačú? No dobre. Howdy, bum. No, to tam nejde. Dobre. Ešte jednu alebo ešte dve. Dobre, to bolo už len jedna. Ňam. Wow, cibulové čipsy, môžem prosím stačí. Ale budeš si z nich zle, keď ich veľa zješ. Fuj, cibulové čipsy. Ja si idem radšej cereálie. Ja si idem radšej cereálie, než tie cibulové čipsy. Je ráno. Bolo mne vlakso. Neviem, čo je to za zvuk. Tak sa poďme pozrieť. Veď určite len to krásne ráno. Tebe je zlé. Čo jej môže byť zlé? Včera jedla cibulové čipsy. Ja som jej to hovoril, a ona nie. To máš za to, ja sa idem obliecť. Alebo nie. Nechám si takto ešte. Zlatko, budeme musieť ísť do nemocnice. Jak ty mi spať? Ale nemôžeš ísť spinkať. Zlatko, musíme ísť za doktorom, aby ti povedal, že čo teraz s tým.